Ahoj, Chustína. Čo robíš tak ďaleko od domu? Prišla som sa nadýchať čerstvého vzduchu, pretože v tom dome s tvojim kamarátom sa niekedy dusím. Myslím, že si k Rodolfovi nespravodlivá. Veľmi ťa miluje a ty to vieš. Naozaj, ako by to niečo vyriešilo. Ale isté, že pre niekoho ako ty, čo má všetko a žije v dome ako je tento, je ľahké niečo také hovoriť. Odprevadím ťa domov? Nie, ďakujem. Neviem, čo na to povie tvoja žena. Dobre vieš prečo. Aj keď vieš, čo je na zamyslenie? Že ja dokážem veci, ktoré ona nevidela ani na obrázku. Jeden, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Môžem sa skryť s tebou? Áno, ale potichu. Počítať ty. Podvádzal si! Pozeral si sa, keď som sa schovával a preto si ma našiel! Isté, že nie. Našiel som ťa, lebo ti nohy trčali pod stenou. Ty si ale klamár! To ty si klamár. Nehovor také No veci! tak, chlapci, už stačilo. Už sa nechcem hrať, idem domov! Nie, Cezar. Poďme sa hrať niečo iné. Nie, už nechcem! Dobre, tak poďme. Pôjdem s vami. Prečo vždy musíš robiť to isté, čo robíme my? Stále chodí za mojou sestrou ako pes. Áno, ako pes. Cezar, nehovor mu tak. Pes. Cezar, počkaj ma. Pes. Nič si z toho nerob. Vieš, aký je. Je mi to jedno. Poďme už. Je to pravda. Manuel je ako Lucresín pes. Drž hubu a neopakuj to. Hej, to bol len vtip. No isto, vtip. Áno. Čo to je? Tak s tým niečo urob. Hra sa skončila. Vyhrali sme. No tak, Gabino, kde si to nechal hlavu? Dnes sa neviem sústrediť na domino. Ani by som tu vlastne nemal byť. Moja žena dnes nemá dobrý deň a radšej budem s ňou. Dobre robíš. Mám ísť s tebou? Nie, to nebude treba. Ďakujem. Mohli by sme si zajtra o niečom pohovoriť. Áno, kedy chceš. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc. Ja tiež nemám odvahu pokračovať. Veru, ani ja nie. Idem si po dážnik. Úbohý Gabino. Nechcel by som byť v jeho koži. To nikto z nás. Ako sa má Chustina? Dobre, ďakujem, dobre. Dobre, aj keď sa sťažuje, veď vieš. Nikdy sa v San Pedre necítila dobre. Podľa nej preto, že ju tu ľudia neakceptovali. No nie je to hlúposť. Absolútna. Tak skoro ste dohrali? Museli sme hru prerušiť. Gabino bol nervózny kvôli žene a vrátil sa domov, aby s ňou bol. Keď hovoríme o Inés, povedala, že ťa musí vidieť. Chce sa vyspovedať. Je to také zlé? Zdá sa. A myslím, že tomu Gabino nevenuje pozornosť. Isté, nie, že by sa nezaujímal, ale myslím, že odmieta prijať závažnosť tej situácie. Áno, môže to tak byť. Úbožiak. Tak veľmi miluje svoju ženu.
Myslela som, že už neprídeš. Ani smrť by mi v tom nezabránila. Musíš sa Manuelovi ospravedlniť. Nemal si ho nazvať psom. Jose to povedal prvý. Aj on sa bude musieť ospravedlniť. No tak, poďme nájsť Manuela. Povedal som, že nie. Poďme, Cezar, čo za to dáš? Nechaj ma. Čo sa deje? Čo ti je? Čo to robíš svojmu bratovi? Nič. Akože nič? Na vlastné oči som videla, že ho biješ. Ale ja som ho nebila. Chcela som len, aby šiel... Už nie je čas ísť nikam, moja milá. Neviem, ako ste ma do čerta presvedčili, aby som vás pustila. Stačí sa pozrieť na tvojho brata. Naozaj nezakašľal ani raz. Naozaj nezakašľal ani raz. Namiesto odvrávania utekaj k delfíne po sirup. Rýchlo hýb sa! Áno, mama. Už, láska, už. Dýchaj, dýchaj, prosím. Pokoj, pokoj. Ó, Cezar, dýchaj. Čo tam len tak stojíš? Utekaj po ten sirup. Ľahni si. Hneď ako si dáš svoj sirup, bude ti lepšie, môj anielik. No, Cezar. Ten kašel ťa nechce pustiť. Dobrý večer, oče. Poď jednu, prosím. Ďakujem, Asunción. Mohli by ste seňorovi povedať, že som tu? Don tu nie je. Išiel do domu Dona Paulína, tak ako vždy. Nestretli ste sa? Samozrejme, videl som Gabina, ale skoro odišiel, pretože sa vraj obával o svoju ženu. Ale sem neprišiel. Možno som ho zle pochopil. Nech je ako chce, ešte, že tu nie je. Môžem sa pokojne pozhovárať z Ines. Asi áno. Môžeme ísť za ňou? Isté, že oče. Dobre. Poďte, tadiaľ to, prosím. Dobrý Bože. Doňa Inés, je tu otec Matias. Nech vojte, prosím. A nechaj nás samých. Ako si prajete? Dobrý večer, Ines. Dobrý večer, Matias. Ako sa cítiš? Popravde, nie je dobré. Poslala ma Rosario. Ako ti pomôžem? Musím sa vyspovedať. Sadni si, Matias. Buď taký dobrý. Preboha. Aké hriechy môže mať žena ako si ty? Neboj sa. Mám ich oveľa viac, ako si vieš predstaviť. A najhoršie sú pochybnosti o mojom mužovi. Ako to myslíš? Dlho som si myslela, že si ma Gabino nevzal preto, že by ma bol niekedy ľúbil, ale kvôli iným záujmom. Netušíš, ako zle sa cítim. A povedz mi, ako si prišla k tomuto záveru? Ide o lásku, ktorú mi preukazuje posledné mesiace. Nemôže pre mňa urobiť viac. A v jeho očiach vidím, že za mňa trpí. Ty ho poznáš. Musíš to vedieť. No, je logické, že sa o teba tvoj manžel bojí. Áno. Dobre, začneme. Ďakujem, Matias. No. Zdravá z Mária, milosti plná. Pros za nás hriešných, Otče. Počúvam ťa. Otče. Prosím, ešte neodchádzaj. Vieš, že je moja žena chorá a musím ísť za ňou. Božiatko. Už to trvá roky. Kedy sa to skončí? Neboj sa, skončí sa to. Oveľa skôr, ako si vieš predstaviť. A čo bude s nami, keď sa to stane? Na čo si pripravená? Na všetko.
všetko. Nechala by si pre mňa, Rodolfo. Odpovedz mi. Naozaj by si ho pre mňa, čo? Čo? Dobre vieš, že ho nemôžem vystáť. To hovoríš vždy. A aj tak s ním máš 2 deti, čo? Mohla by som povedať to isté, nie? Ty máš tiež 2 deti so ženou, o ktorej hovorí, že si ho nikdy v živote nemiloval. Veľmi dobre vieš, prečo som si zobral Inés. Ale tiež vieš, že si jediná žena, ktorú chcem. Prosím ťa, ak by to bola pravda, nikdy by si ma neopustil. Nikdy. Nie. Vieš, že som ťa nikdy úplne neopustil. Či áno? Čo? Dosť. Už musím ísť. A tebe odporúčam to isté. Pretože tvoj manžel by nemal prísť domov pred tebou. Tak maj sa, už musím ísť. Naozaj musím. No. Som doma. Justina? Ahoj. Ahoj, synak. Nevieš, kam išla tvoja mama? Nie, keď sme prišli, nebola tu. Obyčajne sa nezdrží. Čo keby som vám urobil niečo dobré na večeru? Už sme jedli. Naozaj? A kto to uvaril? No ja, ale môj brat mi tiež pomáhal. To je dobré. A kde je Josue? V izbe. Tak poďme. Chcem ho pozdraviť, než pôjde spať. Myslím, že už spí. Je to zbytočné. Ten kašel nezmizne. A prečo si ho teda nechala výjsť z domu? Pretože ma Lukrecia prehovorila. A samozrejme aj Cezara. Možno je zlé, že to hovorím, ale to dievča má na ňo veľký vplyv. Prosím ťa, Rosario, nepreháňaj. Ale je to pravda. Neviem, ako to robí, ale má nad ním moc. Vieš, dnes mi Modesto povedal, že naša dcéra má svoju povahu. A aj keď sa nám to nepáči, musíme akceptovať, že aj keď je dievča, Lukrecia je silnejšia ako jej brat. Áno, ale nemala by byť silná. Ale vznešená. A prepáč mi, ale Cezar je oveľa rozumnejší ako ona. Lukrecia je spurná, svojhlavá, nedotklivá. A dobre, ak je teda v tom jej sila, Boh nám pomáhaj. Prosím ťa, Lukrecia je dieťa. Ešte stále rastie. Ale než sa to stane, prosto musí prestať manipulovať so svojím bratom. To platí aj pre Juliana, Rodolfovho syna. Prečo to vravíš? Ten chlapec sa mi nikdy nezdal, Paulino. A to nehovorím, že je starší ako deti. Ale mne sa zdá, že Julián je dobrý chlapec. Ak našim deťom sa správa slušne. Isté, Paulino, tebe sa všetko, čo súvisí s tvojimi kamarátmi, zdá dobré.